Posledná šanca. Je to gól! Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho diela na hru FIFA 2016. V minulom diele sa nám podarilo dať, alebo Tomasovi sa podarilo dať jeho prvý hat-trick, za čo mu môže jeho tým ďakovať a dneska nás čaká zápas proti Hearts. Hi everybody, welcome to you all. Martin Tyler here along with Alan Smith. Alan's been assessing the conditions. It's raining. Is that going to help the attackers? V tomto zápase sú pre nás očakávania veľké, pretože Hearts'u sa zatiaľ nedarí. A hneď prvá šanca. Bola celkom nebezpečná. Mohol som to asi ešte potiahnuť, no nevadí. Bol to zákrok, jasné, že to bol zákrok. To som počul, ale nevieme, čo sa stalo. A teraz nás brankár podržal famózne. Prvá vážnejšia šanca pre Hearts a hneď je z toho gól. Toto je veľmi nepríjemná situácia pre náš tým, pretože Hearts, som pozeral, keď dali prvý gól, tak ešte neprehrali. Mohlo to byť 2-0, ale bolo to len tesne nad. Brown si pripravuje. Brown! Stále Brown! Ja som... Slabšia noha, no čo? Ale toto bola tutovka pre nás. Čiže zatiaľ je to 1-0 pre Hearts. Druhý polčas musíme dať oveľa väčšie tempo, ak chceme ešte rozmýšľať na remízu. So the weather is terrible and it's remained so during half time. No respite for the players as they've come out getting it up. He's got support here. Shots on here. McGowan. Now Brown. And now the shot. Ale opäť za krok. Dobrá šanca bola. Ale komu, veď jeden je poriadne pred bránou, bože môj. Šanca pre Hearts. Ale je to mimo. Posledná šanca. Je to gól! Hrdina týmu! Thomas Brown! Neskutočný gól! Je to tam! No dobre, čiže v poslednej minúte som to vyrovnal 1-1, máme bod a poďme do ďalšieho zápasu. Čiže, máme tu ďalší zápas. Toto je určite šláger kola, pretože tento zápas sa hrá vlastne druhý s tretím. Pokiaľ by sme porazili Aberdeen, môžeme sa dostať na druhú priečku, čo je zatiaľ výborné. Teda by sme sa dostali za Celtic. Spravíme všetko preto a ideme na to. Ale toto je len ľahká strela do stredu. Brown? Prihráva na gol! Nie! Ale opäť! Neviem, S. Brown chytá, ich brankár zatiaľ drží Aberdeen. Really.
Veď už to ťukni tam, bože! Čiže priepešný stav tohto zápasu je zatiaľ 0-0. A môžeme povedať, že zatiaľ je to mikrosúboj brankára Brauna a nášho Brauna Tomasa. Uvidíme, kto z nich bude úspešnejší na konci zápasu. Pomeň na to. Braun prešprintoval! Je to gól! Konečne! Úžasný šprint sme predviedli teraz. Parádne, aj telom hrá. A Braun číslo 2, teda brankár, je prekonaný. Šanca pre Aberdeen. Čukajú. A je to mimo. Výborná prihrávka, je to 2-0. Máme asistenciu. Opäť parádna práca od našeho Tomasa. Parádna prihrávka a taktiež super zakončenie. A už aj brankár. Brankár je, toho si doberiem, Brauna. Brankár. Vyhoď, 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 vykopni. Vykopni to. Vykopni. Je to tam, 2-0. Finito. Čiže mikrosúboj dvoch Brownov nakoniec som vyhral ja. Našemu Tomasovi sa zatiaľ veľmi darí v Dundee FC. Teraz môžeme vidieť naše hodnotenie. Je 7,3, je to pohoda. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. A tešte sa aj na ďalšie video. Máte sa na čo tešiť, veď sami vidíte, zatiaľ predvádzame super výkony. Majte sa a čaute! It's running.